крутая, чтобы дать номер телефона простому пацану из соседнего подъезда. И в ее графике конкретно для меня нет места. Но ничего, я наглый и умею крутиться, уверенный в себе. Одни сплошные амбиции, в кармане пока ноль, только приводы в милицию. Поверь, ради тебя сумею я всего добиться. Взял у друга тачку, позвал тебя в кино. Плевать, ты выйдешь или нет. Takže my už sme teraz v lese, ideme ešte na kopec, ale zatiaľ sme iba na tej polceste, no takže tak. Я знаю, ты давно о встрече мечтаешь, других парней ты вовсе не замечаешь, и в инстаграме мои фото листаешь. Ty все знаешь, ty обо мне. Takže my už sme na kopci a tak tu sme si, nechže menší piknik, ale išli sme vyvenčiť Miu. Mia, poď sem, poď sem. Tu je náš šťastný pes, snáď ho uvidíte. No a tak sme tu aj s Bibkou. Čaute. No a tak prepáčte mi, že keď to bude v zlej kvalite alebo niečo také, ale tak natáčam to cez prednú kameru, úplne nič nevidím a tak no. Takže my ideme zase naspäť. Na iný kopec. Na iný kopec, možno snáď vám dáme ešte nejaké zábery. Tak zatiaľ čaute. Pri tejto skale, jak sme tu boli ešte, keď sme boli ešte menšie, prťavejšie, tak jednoducho Bibka sa tu tak vyrypala, že má ešte doteraz na stehne takú veľkú jazvu, že pána veka. Pretože my sme jak blbí, my sme vlastne liezli tam hore a jak sme tam liezli, tak sa Vinke sa jedna skala, alebo neviem, konárik, alebo neviem, čo sa jednoducho otrhla a ona tak pekne sa šmíkala až dole. A pristála som na dvoch. A pristála na dvoch, no. Čiže to je veľmi prekvapivé. Až na to, že to tie kamene dosť veľkú jazvu spôsobili. Takže tak, no. Došli sme na druhý kopec, z jednej strany na druhú a teraz tu vlastne si dáme trošku oddych menší aj s Miou a potom vlastne sa vrátime ku Bibke domov a tam sa budem snažiť dať ďalšie také malé zábery. Takže... Ты кто такая вообще? Я изучал 2 минуты, просто сверлил тебя взглядом, посчитывал все маршруты. Твой эротический танец был словно дымом окутан. Я подошел плавно сзади, спросил тебя, ты откуда? Takže my sme už teraz prišli domov. Bibka je už vyšťavená, tam na mobil pozerá. A tak snad sa vám videjko páčilo, ak áno, nezabudnite dať like, ak nie, tak niekde hore bol krížik, tam ste ho mohli vypnúť celé. Nedeľu mám 24 stupňov. Celé. V nedeľu bude ďalšie video, kedy my s Bibkou si užívame prázdniny. Konečne teplo, je tu celý týždeň zima, jak v Ríci, ale... Čo už, no. Má pršať. Ja to viem. No. A takže, ak toto je video prvé, ktoré sleduješ, nezabudni dať odber. Ja sa s vami všetkými lúčim a... Čaute. Čauko, kakauko. Takže vlastne Bibka už je...